Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovej besede demokratickej strany na tému, kam sa dostalo Slovensko po vláde Goril a Kočnerovcov. Takisto sa vyjadríme k štrajku autodopravcov. Na tlačovej besede vítam poslancov Národnej rady za demokratickú stranu. Hovoriť budú volebný líder demokratickej strany Jozef Rajtár a poslanci Národnej rady Natália Blahová a Ľubomír Galko. Ako prvý má slovo pán poslanec Rajtár, nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, dnešná tlačová beseda bude o tom, v akom stave zanechali Slovensko vlády strany Smer a ešte osobitne súčasná vláda. Začneme aktuálne. Dnes prebieha štrajk autodopravcov a nie divu. Autodopravcovia sú pre túto vládu iba zdrojom príjmov. Za svoje platby vo výške 200 miliónov, a to hovoríme iba o mýte samotnom, za to nedostávajú nič, čo by zlepšilo ich podnikanie a ich služby pre verejnosť. Vláda sa k ním správa nepriateľsky, bez efektívnej nákladnej dopravy, pritom ekonomika nemôže fungovať. Dámy a páni, autodopravcovia žiadajú dve veci. Zníženie cestnej dane a pozastavenie výberu mýta. Pozrime sa na to, prečo je práve mýto takým problémom. Veľmi názorne to vidieť tu, je to porovnanie Slovenska a nášho suseda Českej republiky. Sú to náklady na výber mýta. Ak vyberieme na Slovensku 200 miliónov ročne za mýto, tak polovica z tejto sumy odíde firme, ktorá to vyberá. V susednej Českej republike je to iba 15%. To je absolútne priepastný rozdiel. Na Slovensku polovica z vybratej sumy odíde preč. Možno si spomeniete na video, ktoré bolo nedávno Jana Počiatka na generálnej prokuratúre, kde hovorí o tom, že Slota, kde si predal teplý vzduch za 2 miliardy, a polovicu mal dať Ficovi, ale neurobil tak. Keď sa pozrieme na mýto, tak rovná polovica odchádza niekam preč, možno práve Robertovi Ficovi. Tie peniaze, ktoré idú z toho štátu, majú ísť na opravu a údržbu ciest, diaľnic a ciest prvej triedy. Keďže ich odchádza štátu málo, tak výsledkom je, že cesty prvej triedy sú rozbité. Sami viete, keď cestujete, v akom katastrofálnom stave sú. A poviem aj konkrétnu štatistiku. Keď minister Eršek preberal ministerstvo dopravy, cesty prvej triedy, 37% z nich bolo v zlom stave. V súčasnosti, po niekoľkých rokoch, je až 40% týchto ciest prvej triedy v otrasnom stave. To je oficiálna štatistika. Čiže táto vláda zanechala cesty prvej triedy v ešte horšom stave, ako ich prebrala. A peniaze, polovica z toho, čo sa vyberie na mýte, odchádzajú preč zo štátu. Zodpovedá tomu aj výstavba diaľnic, respektíve tempo výstavby diaľnic. Ukážem ďalší graf. Za tejto vlády od roku 2016 priemerne bolo odovzdaných 13 kilometrov diaľnic ročne. Opakujem, za jeden rok tejto vlády priemerne bolo odovzdaných iba 13 kilometrov diaľnic. Úplne symbolické množstvo. Napríklad v roku 2018 to bola čistá nula. Neodovzdal sa ani jeden jediný kilometer diaľnice. To naozaj skupinka ľudí, keby po práci chodila stavať tie diaľnice, tak 13 kilometrov za rok, to cez víkendy a po práci nejakých 50 ľudí možno s Tatrovkami a s technikou musí postaviť, keď vie, čo robí. Táto vláda kvôli korupcii, kvôli tomu, že tu vládol Kočner, mafia, oligarchia, zhrňme ich pod jeden názov, Kočnerovci, tak z tohto dôvodu sa postavilo symbolických 13 kilometrov diaľnic. My v demokratickej strane
nový tender na mýtny systém nastavíme tak, aby jeho prevádzkové náklady neboli v žiadnom prípade 50%, ale aby boli tak, ako je tomu v Českej republike, maximálne 15%. A to musí zahŕňať aj výstavbu rámp alebo čokoľvek bude potrebné na to, aby takýto systém sa prevádzkoval. A tie peniaze vybraté z mýta pôjdu na údržbu a opravu ciest, ktoré to absolútne nevyhnutne potrebujú. Ak bude demokratická strana súčasťou vlády 2020, dopravcovia budú aj našim partnerom pri tvorbe legislatívy a nebudú ignorovaní vládou, ako je tomu v súčasnosti. Sme naozaj bohatá krajina, ale sme zle spravovaná krajina, pretože tu vládne mafia, vládnu tu Kočnerovci, peniaze odchádzajú, ako sme počuli Jana Počiatka, polovica mala ísť Ficovi, peniaze odchádzajú Kočnerovcom, peniaze odchádzajú zrejme teda Ficovi, keď to hovoril minister financií, asi vie, o čom hovoril. Dámy a páni, dovolte mi zhodnotiť výsledky tejto vlády, vlády Kočnerovcov, aj v ďalších oblastiach. Transparency International každý rok zverejňuje vnímanie korupcie a minulý rok, máme posledný údaj, Slovensko skončilo za ten predošlý rok na 57. mieste, veľmi, veľmi ďaleko a bolo to o 3 priečky nižšie ako v roku 2017. Ide o najhoršie umiestnenie Slovenskej republiky v rebríčku od roku 2013. To bol ten obrovský prepad za rok 2018 a potom, čo sa udialo, že bola vražda dvoch mladých ľudí, ktorá bola stelesnením tej obrovskej korupcie a vlády mafie, ktorá tu vládne dlhodobo. Z krajín Európskej únie za Slovenskom len 5 krajín, Maďarsko a balkánske štáty. Čakáme teraz na aktuálne výsledky, ktoré by mali byť na konci januára. Kvalita podnikateľského prostredia nielen v autodoprave, ale celkovo stagnuje takisto. Vláda napriek pokusom o zníženie byrokracie komplikovala život podnikateľom ďalšími a ďalšími povinnosťami a novými nákladmi. Napríklad spomeniem e-kasu. To je projekt, proti ktorému dlhodobo bojujeme a sme za jej zrušenie. Ako sa to odrazilo vo svetových rebríčkoch? Slovensko je v prestížnom rebríčku Doing Business na 42. mieste, to je veľmi čerstvý údaj pár týždňov. Je to za rok 2019 a spomedzi 190 krajín celého sveta sme na 42. mieste. Pred troma rokmi to ešte bolo 29. miesto, čiže obrovský prepad sme zaznamenali a čuduj sa svete, najhoršia je hodnotená rôzna byrokracia, o ktorej dlhodobo hovoríme, že sa musí riešiť a vyriešiť, nielen sa riešiť, ale naozaj vyriešiť. Vydávanie stavebných povolení napríklad, tam sme na 143. mieste, to je za mnohými africkými krajinami. Administratíva pri podnikaní, tam sme na 127. mieste. Opäť teda administratíva, byrokracia, absolútne sa tam prepadáme a vieme to aj od podnikateľov, živnostníkov, že ešte viac ako presná výška daní, ich často trápi to, tie obrovské prekážky, ktoré v tom podnikaní sú, lebo tie znamenajú náklady. Pretože príde jeden úrad, požaduje niečo, stojí to náklady, je to otravné. Príde ďalší, požaduje niečo úplne iné. A opäť stojí to náklady, je to otravné a je to hlavne nezmyselné. Často si tie úrady odporujú. Jeden dá vybudovať nejaký múrik, príde ďalší úrad, povie, toto nesmie, vy musíte to zbúrať. Proste byrokracia rovná sa aj finančné náklady a je to problematickejšie už ako samotná výška daní. Poľsko je pred nami na 33. mieste, pripomínam Slovensko 42. Česká republika 35. miesto. Okolité krajiny nás zďaleka predbiehajú. Pôjdem teraz na rozpočet. Vláda nedokázala splniť svoj vlastný finančný alebo fiškálny cieľ, a to vyrovnaný rozpočet na rok 2019. Mala na to ideálne ekonomické podmienky, ekonomike sa napriek všetkému darilo, sú tu veľké firmy, ktoré produkujú, na nich sú naviazané ďalšie menšie firmy. Namiesto rozumného hospodárenia vyhadzovala peniaze na to, aby si kúpila priazeň voličov, rôzne balíčky a podobne. Tých voličov, ktorí od vlády Smeru, mafie, Kočnerovcov podskakovali kvôli ich korupčným aféram. Dámy a páni, vláda zanedbala aj tri najcitlivejšie oblasti, konkrétne školstvo, zdravotníctvo a sociálne veci, a o nich bude rozprávať
moja kolegyňa z Demokratickej strany Natália Blahová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, Slovensko kvôli Kočnerovcom naozaj nie je krajinou pre všetkých. Nie je krajinou pre slabých, chorých, pre ľudí s postihnutím. Slovensko zabudlo na svojich seniorov. Kým v roku 2008 na každého obyvateľa staršieho ako 65 rokov pripadalo 6 osôb v produktívnom veku, v roku 2017 to boli na jedného seniora už len 4 produktívne osoby. Krajina starne a politici ju na to nepripravili. Dôsledkom je napríklad 10 000 čakateľov, ktorí majú zákonný nárok na sociálnu službu, ale od štátu ju nedostali. Kapacity domovov pre seniorov sa vyčerpali a nové nevznikajú. Starostlivosť je často nekvalitná. Personál je mnohokrát platený na úrovni minimálnej mzdy. Zariadenia sú podfinancované. Situácia sa horší každým rokom. Od roku 2015 stúpol počet čakajúcich seniorov o 61%. Na špecializované zariadenia čaká 188% ľudí viac, ako to bolo v roku 2015. Napriek tomu, že Slovensko má k dispozícii miliardy z Európskej únie, nie je schopné ich vyčerpať. To je šialené, dámy a páni. Únia nám dáva zadarmo peniaze a od nás chce jediné, aby sme ich múdro minuli, aby sme sa vyrovnali okolitým štátom. Dávajú nám zadarmo peniaze a my ich nechávame ležať. Tieto peniaze jednoducho na konci projektu prepadnú. Totálna nezodpovednosť vlády. Mohli za ňu stáť nové stacionáre, centra pre dôchodcov, domovy seniorov. Občania by nemuseli potupne čakať na to, kým niekto v zariadení zomrie, aby mohli prijímať sociálnu službu, na ktorú majú zákonný nárok. Keď bude demokratická strana vo vláde, zabezpečíme, aby každý, kto má zákonný nárok na sociálnu službu, ju vždy a včas dostal. V oblasti zdravotníctva vláda Kočnerovcov nedokázala presadiť reformu nemocníc, zaviesť management pacienta či plnohodnotný e-health. Pritom už v roku 2016 zverejnená štatistika hovorila, že Slovensko má štvrté najhoršie zdravotníctvo v Európskej únii z hľadiska počtu odvratiteľných úmrtí. V roku 2013 zomrelo 45% ľudí u nás spôsobom, ktorému mohlo fungujúce zdravotníctvo zabrániť. Čo sa týka školstva, namiesto naozajstnej reformy tento rezort čelil len nespočetným škandálom a rozkrádačkám rôznych Kočnerovcov. Vláda, ktorá sa nedokáže postarať o budúce generácie, nedokáže zabezpečiť vzdelanie detí, študentov či učiteľov, ženie krajinu do záhuby. Veď kvalitné vzdelanie je to, čo Slovensko posunie medzi najvyspelejšie štáty Európy. Dámy a páni, sociálna oblasť, zdravotníctvo a školstvo sú ďalšími príkladmi zlyhaní vlády Kočnerovcov. Je to rukolapný dôkaz, že ďalej to už takto nejde. Úpadok Slovenska sa musí čím skôr zastaviť. Šanca príde po voľbách už 29. februára. Nepremárnime ju, prosím. Dámy a páni, dovolte mi vyjadriť sa pár vetami problematike vnútornej bezpečnosti, vonkajšej bezpečnosti a spravodlivosti. Chcem v prvom rade oceniť všetkých čestných a poctivých policajtov, prokurátorov a sudcov, ktorí začali vyšetrovať rôznych Kočnerovcov a prešetrovať rôzne kauzy a osoby, ktoré dlhé roky mali povesť nedotknutelných. Títo ľudia tak robia vďaka svojej statočnosti, ale aj vďaka obrovskému tlaku tisícok ľudí. Nie vďaka tlaku politikov. Ak by to bola vďaka vládnúcim politikom, tak tým spúšťacím mechanizmom a momentom by nemohla byť ohavná, beštiálna vražda dvoch mladých ľudí.
Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Konať by sa začalo oveľa skôr. Na druhej strane som presvedčený o tom, že všetci vyšetrovatelia, policajti či ľudia pôsobiaci na dôležitých miestach v justícii, na prokuratúre, musia mať ešte viac voľnej ruky. Musia ich mať ešte viac rozviazané. Nikto, ale naozaj nikto nesmie byť chránený. Ani čierne ovce z radov napríklad policajných funkcionárov, u ktorých je podozrenie, že kolaborovali s Kočnerovcami. Ale ani bývalý generálny prokurátor, či akýkoľvek vysoko postavený politik. Dámy a páni, spolu s kolegom Jozefom Rajtárom sme pár týždňov dozadu vyzvali na väzobné stíhanie Dobroslava Trnku. Naša výzva naďalej platí a pýtame sa, prečo sa v prípade tohto pána akoby zastavil stroj. Je to preto, že veľa toho vie a tak to môže mnohých ľudí zničiť? To je legitímna otázka. Zároveň platí, že je mimoriadne dôležité, aby sa vyšetrovalo skutočne všetko. Nesmie sa selektívnym spôsobom na základe nejakých tlakov alebo záujmov niekoho vrátane mediálnych tlakov vyšetrovať len to, čo nám príde vhod z takého alebo z onakého dôvodu. Naša krajina sa dostala po vláde rôznych goríl a rôznych Kočnerovcov do takého bahna, že to celé treba vyplaviť a treba urobiť reštart celej krajiny. To znamená, že dnes platí ešte naliehavejšie, to známe padni, komu padni, ako kedykoľvek predtým. Dámy a páni, mimoriadne nevydarený rok má za sebou aj slovenská obrana. Môžeme ho nazvať rokom nevydarených nákupov alebo rokom premárnených šancí. Minister obrany mal totiž v dispozícii také žičlivé prostredie ako žiaden jeho predchodca. Či už ide o modernizáciu techniky, či o postaranie sa vojakov. Dokopy sa mu prakticky nepodarilo nič zrealizovať. Akýkoľvek drahší obchod pod taktovkou ministra obrany Gajdoša a šéfa jeho úradu Holka totiž sprevádzali vážne podozrenia, najmä čo sa týka výhodnosti, efektívnosti, množstva vynaložených financií. Ak sa má slušnosť vrátiť na Slovensko, nie len minister Gajdoš, ale celá Slovenská národná strana nemôže pokračovať v riadení tak dôležitého rezortu, akým je ministerstvo obrany. Bezpečnosť občanov patrí totiž k základnej úlohe štátu. Záverečné slovo Jozef Rajtár, nech sa páči. Ďakujem. Priatelia, tie výsledky sú výsledkom vlády naozaj mafie, tzv. Kočnerovcov, ktorí tu doteraz riadili a ešte bohužiaľ aj naďalej riadia Slovensko, náš štát. Slušnosť tu chýba, máme pritom slušnú prezidentku a slušná prezidentka potrebuje aj slušnú vládu. My všetci potrebujeme slušnú vládu. Takže tento rok nám musí priniesť slušnosť a zmenu vo vláde. Ďakujem. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Ak nie sú žiadne otázky, ďakujem veľmi pekne za účasť a prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia.